Ahojte všetci, vítam vás v 90. epizóde podcastu MC Stories, podcast by Mário Crkoň. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Podcast Addict, Pocket Casts, Breaker a Radio Public, takže 8 platform ako vždy. Sponzorov podcastu už asi poznáte, či už je to Promin, Old Iron alebo Jacked Peptides. Zľavové kódy budete mať v popise, nech to zbytočne nezdržujem. No a rád by som privítal hostia už z 21. epizódy, ktorú si tiež môžete vypočuť. Peťa Zembiaka, môjho veľmi dobrého kamaráta. Peťo, čau. Čau. Ako sa máš? Čo máš nové? No, akurát si užívam trošku voľna, aj keď dlho to nebolo, posúťažné voľno. No ale prednedávnom som vlastne, dá sa povedať, len včera začal už teda prípravu na jesennú sezónu. Takže stále v jednom kole, čo sa týka prípravy, čo sa týka cvičenia, čo sa týka tréningu, tak asi takto vyzerá moje leto momentálne. No takže moc oddychové leto to není, ale my sme akože v tej 21. epizóde dosť rozoberali tvoju kariéru a vtedy bola ešte úplne inde. Ale len by som tak spomenul, že ty si vlastne prešiel od men's physique pretekára, ako kde si bol už vtedy celkom veľký, ku klasickému kulturistovi, potom ku classic fyzikovi, potom si súťažil vo váhovke. Ano. A teraz si bol vlastne open kulturista v NPC. No a teraz už si dosiahol to najviac možné, čo už je, že už žiadna kategória na to neexistuje, čo je v podstate IFBB Pro Open kulturista. Že ako sa cítiš a aký bol prechod všetkými týmito kategóriami? No, bolo to akože dosť zdĺhavé, respektíve nebolo to až také jednoznačné a tiež som musel si počkať na to typologicky, akej postave, respektíve akej kategórii by moja postava vynikla najlepšie. No a samozrejme ono sa to vyvíjalo aj počas toho, ako som sa dá sa povedať zväčšoval, že kde by to bolo typologicky najlepšie pasovalo pre mňa. No a postupne som prešiel, 2-3 súťaže v každej kategórii, aby som skončil asi nakoniec s tým open bodybuildingom v tej kategórii. Takže uvidíme, no, ako to bude tam vyzerať. Tiež som na to zvedavý, hlavne už v profilige. To bude samozrejme veľká výzva. Ale samozrejme teším sa na to, len tiež to chce čas, aby ešte tá postava dozrela a aby všetky tie, povedzme, ešte nedostatky, ktoré mám, boli vyvážené a konkurencieschopné aj voči tým top pretekárom. Ja viem, že ty si dlho tej prokarte sníval, ako však to podľa mňa každý, kto už sa venuje intenzívnejšie kulturistike, tak je ten jeho najvyšší sen, tá IFBB prokarta. Aký bol ten pocit potom, keď si ju vyhral? Tak pravdu ti poviem, ani som tomu sám najskôr neveril, že som to bol skutočne ja, ako ho vyhlásili ako absolútneho víťaza v Miláne v Taliansku. No ale bol to hlavne pocit takého zadozučinenia po tých rokoch a potom, že vlastne mi to utekalo, nechcem povedať, že utekalo, ale bol to vlastne už tretí pokus v superfinále. Prvý pokus bol na Evlos ešte v Classic Physique, keď som bol v superfinále a potom na Fit Parade, už váhová kulturistika do 100 kg. Tam mi to zase tesne ušlo, no a toto bola vlastne tretia príležitosť v superfinále, kde už sa to konečne podarilo. Takže bolo to, vravím, perfektné zadozučinenie. Hej, aj ty si mal celú tú prípravu tento rok takú úplne bláznivú. Ty si ani neplánoval v podstate ísť do toho Talianska, ale plánoval si súťažiť v Poľsku. Jasné. A podľa mňa akože to Taliansko bola aj možno ťažšia súťaž, si myslím. Vieš čo, ťažko povedať. Ako ťažšia, myslím si, že bola porovnateľná s tým Poľskom, čo sa týka kvality. Taliani sú takí špecifickí v tom, že dosť si tlačia aj svoji. Samozrejme aj v Poľsku to tak býva, ale Taliansku najviac. V Taliansku je to asi ešte trošku viacej. By som povedal, že tí Poliaci sú nám predsa len trošku bližší aj mentalitou. No ale chvála Bohu sa to podarilo. Mali sme ešte záložný plán, že by sme, ak by sa to Taliansko nepodarilo, išli na amatérskú olympiu do Portugalska, kde bola ešte väčšia príležitosť, lebo tých kariet sa tam dávalo až 27.
Takže, ale zase samozrejme o 2 týždne dlhšia príprava, zase nové náklady na súťaž, ďalej to bolo ešte, takže chvála Bohu, že to vyšlo už v tom Taliansku, to bolo super. Ani možno sme to takto nečakali, že by to tak vypálilo, ale podarilo sa a asi to bolo tak, že šťastie pripraveným a ja som fakt sa už na to Taliansko pripravoval, takže som aj ja bol spokojný s tým, ako to išlo, respektíve som vedel, že idem do toho naplno, že tam nebola už žiadna rezerva. Hej, a hlavne aj tá forma akože bola jednoznačne tvoja najlepšia a oproti tej minulej sezóne tam bol že poriadny posun, ale že extrémny. No paradoxne, ja som bol v minulej sezóne, respektíve rok a pol predtým, keď som súťažil, som bol v tej istej kategórii. Lenže je rozdiel, že či máš ešte povedzme 2-3 kg do váhového limitu rezervu, alebo už ide, že vyslovene na prach. A tu to bolo také, že to bolo na prach, dokonca sme to možno trošku aj stiahli, ale zase keď sa to naplnilo, tak to vyzeralo na prvý pohľad väčšie. Takže by som povedal, že opticky to bolo možno aj o 3-4 kg väčšie, ako to bolo v predošlej sezóne. Tak uvidíme, ako to bude teraz. Samozrejme, teraz už nie sú žiadne váhové limity. Tak už vlastne to lepiť len tým spôsobom, aby sa nepokazila symetria, ale zároveň, aby to bolo čo najväčšie, čo najproporčnejšie a čo najkvalitnejšie a samozrejme konkurencieschopné. Také najväčšie zlepšenie podľa mňa, čo teraz si mal, bolo to, že ty si vyplnil také tie prázdne miesta, ktoré ti dozuberali. Áno. Vždy si bol veľký, ale mal si proste tie partie také disproporčné, hlavne čo sa týka toho hrudníka. A teraz to tam krásne, ak sa vyplnilo, tak to dodáva taký ten celý look tej postavy, že vyzeráš o mnoho väčší. Hej, presne sme sa aj s Majom Palenčíkom o tom bavili, keď sme to porovnávali povedzme s Rumunskom. A niektoré tie pózy potom, keď som videl. Takže niektoré boli fakt, že silné a dobre to vyzeralo a niektoré boli, že vyslovene prázdne. To znamená, že také nejaké, že a už som bol, keď si sa na to pozrel, bolo to také trošku také mŕtve, že nebol tam ten wow efekt. A v tých mojich silných pozách som ešte spravil možno väčší wow efekt, ale v tých slabých už to nebolo také, že nič. Už to bolo zaujímavé aj z toho pohľadu, kde tie proporcie sa, by som povedal, dorobili. Tvoja najsilnejšia poza asi back double biceps. Asi hej, tiež si myslím. Ale tento rok tam vyšlo viacej tých póz, ktoré boli zaujímavé. Či už to bol triceps z boku, alebo možno aj predné stehná, bruchostehná pás. To bola tiež celkom zaujímavá póza. No, myslím si, že časom sa to ešte bude zlepšovať, ak podrží zdravie a pôjde všetko ako má. Ale hlavne, aby to bolo čo najvyváženejšie v každej póze. Jasné, tam by tá kulturistika mala byť. A ja doslova akože som hotový z toho, jak ty nechcem povedať, že škaredého, ale vieme obidvaja, že ty si nebol geneticky najlepšie obdarovaný. Nie. A vôbec. A z toho proste, z tej postavy, jak si vyzeral, tak čo si dokázal spraviť, to je až také, že by človek neveril, že to je ten istý človek. Vieš čo, takto zase, čo sa týka tej mojej postavy, možno aj práve preto, že až taká estetická v rámci, dajme tomu, tých estetických kategórií nebola, ako boli, ja neviem, men's physique, classic physique. Ale už zase, čo sa týka proporčnosti alebo rozloženia tej postavy, si myslím, že už to viacej reže do tej váhovej kulturistiky alebo do toho, že stále si dokážeme udržať úzky pás, široké plecia a hlavne tá štýrka postavy ma zdobí v tom, že je tam ešte kde tú hmotu lepiť. Takže to je dobré, lebo mám široké kľúčne kosti. Niekto, kto má povedzme úzke kľúčne kosti, úzky chrbát, už sa mu ťažko hľadá, povedzme, do ktorej kategórie by sa vedel zaradiť s tými jeho proporciami. To by som aj presne povedal, že ona máš tie dva typy hlavné. Že keď niekto má tú ušiu kostru, tak na bácha tam aj menej svalov a vyzerá to, akoby je obrovský. Áno. Ale potom, keď už tam dáva ďalšie svaly, tak už to ide na úkor tej postavy, že sa zhoršuje. A u teba je to skôr naopak, že ty čím máš viac svalov, tým lepšie vyzeráš. Hej, práve. Pokiaľ samozrejme dobre sa naberajú. No. Hej.
aby to zase samozrejme nesklzlo do toho, že sa to neukontroluje, by som povedal, a začne to ísť aj čo sa týka bokov, čo sa týka pásu, že aj ten začne hrubnúť. To už by nebolo veľmi, veľmi vhodné. Ja si myslím, že tam je to hlavne o tom aj trávení a o tom, jak moc to tam tlačíš na pilu, ale ty podľa mňa práve, že robíš túto z tejto československej scény, tú kulturistiku aj samozrejme s tvojím trénerom Majom Palenčíkom asi tak najrozumnejšie, jak sa dá. Nerobíme to hlavne veľkovýkrmom nejako nárazovo, aby sme to urobili, že ja neviem, napraceme tam za rok 10 kg novej hmoty, nechcem povedať, že čistej svalovej hmoty alebo To nového sa mäsa. Hej, ale sú také genetické zázraky, lenže potom vždycky treba určitý čas na to, aby si tá hmota sadla, aby tie svaly dozreli, aby sa samozrejme aj rozložila správne tá postava a aby to bolo potom už aj na stage vidno. Lebo častokrát vidíš, že to vyzerá potom tak balónovo, akože je to síce veľké, gulaté, plné, ale samozrejme tá vydretosť, vyrysovanosť tam už chýba. Hej. A hlavne tam presne riskuješ to, že ti tie črevá sa zväčšia tým. Častokrát si ľudia myslia, že je to z nejakého rastového hormónu alebo tak, ale väčšinou je to z toho trávenia, že ak tam tlačíš stále to jedlo a viac a viacej bielkovín, sacherov, tak to črevo sa zväčší, lebo jednoducho to nestíha tráviť. Čiže tiež sa vyvaruješ potom tomuto. Jasné, samozrejme. A robí sa to častokrát vtedy, keď... Bože, aký je ten výraz? Ty si mi to minule spomínal, keď sa vyslovene tí kulturisti v tom objeme až prepchávajú. Force feeding. Áno. Hej, no. To je najväčšia hovadina, čo môžeš robiť. Ale ani to nemá efekt, akože. No, zjavne nie. A hlavne aj keď si myslíš, že tam nejakým spôsobom nastimuluješ ten hormón hladu, ten grelín, že to bude ako sa hneď ukladať, respektíve, že to telo vybudíš k tomu, aby lepšie trávilo, respektíve spracovalo tie živiny a hneď ti to pôjde do svalov, to vôbec takto nefunguje. Vieš čo, ono to zase môže fungovať, ten force feeding, ale, lebo ja som sa na toto bavil s jedným americkým koučom, nebudem hovoriť ktorým, ale on mi to presne vysvetľoval, že tá mladá generácia naschvál tlačí na silu, lebo vidia, že Richa Pianu, hej, klasika, že musíš jesť veľa, aby si bol veľký. Ale keď niekto napríklad nebere, že Lantus, ten pomalší inzulín, alebo aj ten Humalog rýchlejší, tak vtedy to nemá žiadny efekt. Ale u tých profikov, oni keď majú to trávenie potlačené, apetít potlačený a dajú tam 36 jednotiek pomalého inzulínu a ten rýchly, tak to samozrejme funguje, lebo to telo vyslovene na silu donútiš to tráviť. Ale to je čo, 1% tých ľudí, čo súťažia, vieš? Asi tak, no bavili sme sa o, by som povedal, takých všeobecných podmienkach, ktoré majú kulturisti v našich zemepisných šírkach. Hej. Takže... Hej, lebo tak tam sa používajú úplne iné metódy tej prípravy v Amerike. Oni sú proste šialení. No a hlavne, keď už sa bavíme o tých top profesionálov, ktorí majú okolo seba celý tým poradcov, doktorov, presne tak, nutričných odborníkov a tak ďalej. Takže v takom prípade si myslím, že to má efekt, ale pre ostatných ľudí alebo športovcov, kulturistov je to úplne zbytočné. Hej, presne tak, ako hovoríš. No. Ja by som teraz sa chcel dostať k tej tvojej príprave a ešte by som chcel len spomenúť, že ja za ten čas, čo cvičím, tak som cvičil, že s Bárským a s kopec profikmi, čo hovorí, aké majú zabiacké tréningy a že nikto necvičí tvrdšie ako oni, ale ja musím povedať zo svojej skúsenosti osobnej, že najtvrdšie tréningy som zažil s tebou. My sme spolu cvičili vlastne 2 mesiace na začiatku tej tvojej prípravy. A hlavne tie nohy, akože 2,5 hodiny, že sme si nepovedali ani vetu a išli sme proste sériu za sériou, tak ja som normálne musel 2 hodiny po obede spať, ak som bol vypnutý z toho. To bolo niečo neskutočné, tak aby sme trošku rozoberali, že jak vyzeral ten tvoj tréning, túto prípravu. No, ten tréning hlavne v tej fáze, čo spomínaš, bol dosť náročný, hlavne keď sa tam striedali tie pomalé, rýchle opakovania. A veľa z toho išlo ešte aj do super sérií. Vravím, že chvíľku sa to dalo prežiť, by som povedal, že relatívne v pohode, aj keď nebolo to ľahké, ale potom si to už vypýtalo svoju daň a tá únava prišla. No a keď si ma tam ešte hecoval potom tými výkrikmi aj Bibi Pro, poďme, tak už som to mal niekedy toho plné zuby, ale som si na to vždycky spomenul, keď už som potom išiel na doraz.
a ten tréning bol fakt niekedy až veľmi vyhrotený, ale malo to zase samozrejme svoje cyklovanie, takže netrvalo to zase veľmi dlho, že by sme tak odpalovali vyslovene svaly, ale bolo to náročné. Fakt priznám sa, že vtedy som si šahol na dno. Hej, ale ako aj ja som tam videl výsledky na tom tréningu, že fakt dobré, že našiel som si na nejakej party proste. Hej, tá prepracovanosť určite sa tam zlepšila v tomto smere, keď sme šli tento systém. A potom sa to zase prestriedalo za niečo druhé, ale bolo to náročné. Aj tých tréningových princípov tam bolo, no možno, že až veľa, ktoré tam boli, a tých tréningových, teda intenzifikačných techník, ktoré tam boli použité. Majo si dozvolateľ nás musel nenávidieť, keď ten plán písal. No niektoré veci, ale však vieš, že sme si potom aj prispôsobovali vzhľadom k tomu, v akom fitku sme cvičili, kde sa to dalo nejakým spôsobom ináč nasimulovať ten cvik, aby to bolo čo najpodobnejšie tomu, čo sme mali cvičiť. Takže, ale bola to výzva, no. Hej, bola, no. A my sme vlastne 4 fitka striedali, že? 4 podľa toho, že v akom sa ktorá partia cvičila najlepšie. Hej, ale to akože, to bola fakt bomba, no. To bol pre mňa taký tréningový kemp. No, bolo to ťažké. No a potom by som chcel rozoberať, že ako vyzerala tá tvoja tréningová fáza ďalej a ako to tam vyzeralo s tou stravou. Lebo ja viem, že ty si bol dosť vyhľadovaný a mal si fakt, že veľmi nízke makra na ten pomer výdaj príjem, že aj to bolo na tebe vidno, tak keby si toto trošku No rozobral. takto, hlavne ten tréning, keď bol vyše 2,5 hodinový a bol to fakt vysoko intenzívny tréning, hlavne o to tam išlo. Striedali sa tam aj ťažké váhy, pomalé opakovania, rýchle. Ja som už kardio vlastne robiť ani tým pádom nemusel. No len sám o sebe ten tréning bol aj energeticky náročný, čo sa týka výdaja, takže tým pádom som tam musel tie živiny aj doplňať. A keď som časom už zistil, že už aj v tomto je rezerva, respektíve, že je toho málo, tak sme tam museli tie makra samozrejme pridávať trošku a trochu to ešte aj prerozdeliť, aby tam bolo aj viacej dní na regeneráciu. To znamená, že dajme tomu z tréningového splitu 6+1 sme potom urobili 3+1. Takže takýmto spôsobom sa to trošku, nechcem povedať, že poľavilo, ale upravilo, aby som už nepálil svaly, tak by som povedal. Hej, no. A ty si nemal problém s tým, že si nemusel pospať počas dňa alebo tak? Ale hej, určite, že ma vypínalo. Niekedy sa to dalo, niekedy nie, ale vždycky bolo dobré, keď sa mi podarilo aspoň na pol hodinku si ešte pred poobednými tréningami, ktoré mávam s mojimi klientami, oddychol po tom tréningu, ale vravím, že ono to bolo aj časovo strašne náročné, keďže ten tréning, zober si len samotný tréning, niekedy trval aj 3 hodiny. A ešte dostať sa tam, ešte potom, ja neviem, najesť sa, no niekedy... No trvalo tak 4,5 hodiny aj tak, niekedy. Ceca, hej. Taká jak práca na polovičný úväzok. Hej. No akože hardcore. A potom v tom závere tej diete to jak vyzeralo? V závere v podstate bolo to obdobné, bolo to zase vysoko intenzívne, striedania supersetov, nejakých trojsetov a nejaká izometria určite do toho. Kardio som robil vyslovene skôr už by som povedal také na vykráčanie alebo v rámci relaxu. Ale nebolo to, že vyslovene na dopálenie, lebo tam už nebolo veľmi z čoho dopalovať. Potom sme samozrejme, aj čo sa týka stravy, uberali, dá sa povedať, len posledný týždeň. Tak ty si bol aj relatívne fakt, že skoro pripravený. Však ty si o mnoho viac skorej pripravený, jak minulé roky, lebo však si pamätám ešte, ak sme končili tú takú kvázi, že objemovú fázu, tak už vtedy si mal celkom vypruhovaný zadok a bolo tam fakt, že veľa detailov. Hej, hlavne na tej kvalite sme sa to snažili stavať, aby keďže sme to nechceli nejako tlačiť veľmi do tých objemov, aby to bolo vyslovene takýmto spôsobom pre nás výhoda voči superom. Stavať skôr na tú kvalitu ako na tú kvantitu. Hej. A teraz to vyzerá ako? Aká je momentálna fáza? Momentálna fáza je vlastne začiatok
by som povedal, takého krátkeho objemu. Momentálne mám okolo 107-108 kg, ale keďže je to ešte po súťaži, tak je to ešte v relatívne dobrej kvalite, nejako som sa neopustil. Za tie 3 týždne ani nebolo veľmi kedy. Takže by som povedal, že v dobrej kvalite celkom začínam túto prípravu. Dôležité bude, ako bude to telo oddychnuté alebo schopné zase nových náročných tréningov a hlavne ako budú tie moje úpony a klby držať, lebo to vieš sám, že je taká trochu moja Achillová päta, že tie úpony často ma zradia, respektíve aj teraz v decembri som mal zase natrhnutý hamstring, čo som mal celú nohu zliatú, tak neobyšla sa to ani táto príprava bez ranení. Hej, no. Teba stále tie zranenia nejak sprevádzajú, máš to také komplikované. No, tak už som starý pes zase, vieš. To sa nedá, ako keď máš 20 rokov. A čo sa týka tých súťaží, môžeš prezradiť, aké máte nejak priebežne vyhliadnuté, alebo tak? No momentálne máme vyhliadnutý len ten Evels. V podstate ide o to, aby som to ešte nejakým spôsobom podržal, možno trošku vylepšil, také 2, možno 3 kg nalepil, ak sa bude dať. Ale hlavne ide o to porovnať sa. Porovnať sa, keďže je tá súťaž vlastne, dá sa povedať, u nás doma skoro, v Prahu bereme, že je to za kopcom. A je tam fakt, že tá tip-top konkurencia. Áno, presne tak. Takže postaviť sa skôr medzi týchto pretekárov vo váhovke a pozrieť sa, že čo tam ešte voči ním potrebujem dorobiť, aby som bol konkurencieschopný, povedzme, do týchto 5, top 6 pretekárov. Ja sa teším, jak to bude vyzerať, lebo však tam chodia fakt, že best of the best a nebol ani jeden taký ročník, že by tam bola nejaká, že slabšia konkurencia, tam to bolo vždy našľahané úplne. Vieš čo, ja sa teším hlavne na to, že tento rok to bude zase po dlhej dobe spojené v jeden víkend amatéri a profíci a toto som zažil ešte keď som tam ako klasik fyzik vtedy vyhral. To bolo 2018? Tak sa mi zdá, že hej. No a potom to sa mi zdá, že 2 roky nebolo, lebo bol COVID. Potom to bolo zase separované, že jeden mesiac boli amatéri, potom mesiac na to alebo 2 boli zase profíci. Takže teraz je to také fajn. Uvidím, že aký bude aj sprievodný program. Proste budem rád, keď tam príde pozrieť čo najviac aj známych, rodina, kamaráti, klienti. Takže bude to pekné. Tiež sa na to celkom teším, len dúfam, že sa nám podarí spraviť aj dobrá forma. O výsledok mi nejde, ale aby bola tá top forma u mňa a potom zvyšok uvidíme, že ako sa bude vyvíjať. Ale plánuješ tam asi aj nejakú ďalšiu súťaž? Či Tento rok už nie. Ja si myslím, že ide o to teraz to vyslovene porovnať medzi tými profi pretekármi a by som povedal, že potom dať nejakú rok naberaciu pauzu. A teraz ako bude asi vyzerať tá príprava, čo sa týka stravy, tréningu, vieš už povedať? Ty si vlastne teraz začal som, tréningom? Ale tým, že vlastne tam nemusíme robiť nejaké veľké zmeny alebo nejako chudnúť, tak skôr zase nám ide o to skvalitňovanie. Pridá sa trošku na makrách, na kalóriách, no a vyslovene to už len skvalitňovať a lepiť na tie miesta, ktoré ešte samozrejme potrebujú najviac dorobiť. Super, to je nejaký dobrý plán, tak ja sa teším. Určite teória znie dobre. Určite aj vy dojdete pozrieť, lebo však Evels to je súťaž, ktorá nemá období, to je proste najlepšia súťaž v Európe. Možno okrem Arnoldu, ale európsky Arnold vlastne už patrí pod elite, takže v Európe je to asi aj momentálne najlepšia súťaž, takže určite sa dojdete pozrieť. Podporte Peťa. A ja by som teraz nechal priestor tebe, keby chceš niečo odkázať na záver. Ja by som sa len takisto chcel pridať k tomu, čo si povedal. Keď sa budete chcieť ísť pozrieť na kvalitnú súťaž, kde uvidíte aj amatérov, aj profesionálov, aj dobré sprievodné programy, tak sa príde 17. 18. novembra pozrieť do Prahy na Evels. A budem rád, keď tam čo najviac z vás uvidím. A dúfam, že táto príprava sa zaobíde bez ranení a bude všetko, ako si naplánujeme. A určite budeme radi, aj keď pomôžete zazdieľať ten podcast, že sa to dostane k čo najviac ľuďom. Nech si vypočujú Peťa. A tvoj Instagram je Zembiak Peter. Nemáš tam nejaký podsečník? Zembiak podtržník Peter. Aha. A môj Mário podtržník Cekon, takže určite to zašerujte, dajte nám vedieť, ako sa vám epizóda páčila. A ja ďakujem tebe, že sme takto po 60
8 epizódach, čo tam Asi, boli, hej, no. búchali ďalší podcast. Bolo to možno aj 2,5 roka, čo sme takto No, nekecali vieš na čo, kameru. neviem, či aj 3,5 nie. Môže byť. Rýchlo beží ten čas, ale hrozne. Takže tak my sa vidíme stále, ale hlavne, aby vedeli aj ostatní, akým spôsobom sa tie tréningy alebo tá športová kariéra uberá v mojom prípade. Tak díky moc, tak budeme radi za každý share a dajte ešte raz vedieť, ako sa vám páčilo. Díky. Ďakujeme. Čaute.